Nachádzame sa pri protitureckej veži. Turkovia obliehali vlastne územie Slovenska, alebo vtedy Uhorska, neskôr Rakúsko-Uhorska veľmi dlho. Taký väčší vpád máme zaznamenaný v roku 1525, čo určite poznáte, je to bitka pri Moháči. Je to dôležitý milník, ktorým vlastne sa aj končí stredovek. Mnohí u nás to považujeme za dôležitý milník, ale vo svete sa končí stredovek napríklad objavením Ameriky, alebo ešte je tam dobitie Konštantínopolu, teda pád Byzantskej ríše. Takže máme rok 1526, čo bola bitka pri Moháči. Touto bitkou pri Moháči uhorské vojska boli vlastne porazené. Bola tam niekoľkonásobná prevaha Turkov, kedy vlastne Turkov sa odhaduje, že bolo okolo 100 000, kde toho uhorského vojska bolo možno tak 4-krát menej, čiže okolo takých 20 000. A tieto uhorské vojska, oni v podstate vôbec neboli pripravené, oni predpokladali, že to bude nejaká bitka, ale nepredpokladala, že bude mať až také veľké následky. Táto bitka spôsobila to vlastne, že Turci sa tu na 100 rokov usídlili v oblasti Uhorska a neskôr vlastne získali aj jednu celú časť Uhorska, ktorá patrila čisto Turkom. Turkovia boli známi tým, že vždy, keď sa na niečom sme sa s nimi dohodli, alebo teda uhorskí panovníci, oni to nikdy nedodržali. Oni boli, aj sa tak nazývajú, že sú známi porušovači dohôd. To znamená, že napríklad jedna známa bol uzavretý mier v roku 1601, čo bol mier pri Veľkom Varadíne. A týmto mierom sa malo vlastne skončiť toto turecko-uhorské bojovanie, alebo teda súperenie, obsadenie územia. Ale Turkovia sú teda známi tým, že toto nikdy nedodržali. A preto tieto súboje pokračovali ďalej. Táto väža bola postavená, keď ste si všimli, v roku 1564 a je jednou z mála, ktorá sa zachovala na území Slovenska. Ako ste si všimli, tak tieto protiturecké väže boli vždy postavené na nejakých vyvýšených plochách. Je to jasné prečo, aby mali dobrý výhľad, keď sa niekto blížil, či už keď ich chceli napadnúť, alebo iba obliehali. Ako ste si všimli, tie schody sú veľmi, veľmi strmé a si predstavte, ako keď oni v tej rýchlosti ich museli vybehnúť hore-dole, že to bolo skutočne náročné. Neskôr sú Turci známi, môžete ich nájsť aj pod názvom Osmanská ríša, čo vlastne je okolo toho 19. storočia, a vlastne aj v prvej svetovej, ešte pred prvou svetovou vojnou sú známi ako Osmanská ríša, hlavne keď boli problémy s Balkánom, čiže s krajinami, ktorí sa tam nachádzali, tak vystupovali pod názvom Osmanská ríša. Oni boli veľmi zákerní a veľmi agresívni a keď si Turci dali za cieľ získať nejaké miesto, tak ho proste získali. Pre nich boli zaujímavé hlavne oblasti, čo sa týka stredné Slovensko, juh stredného Slovenska, ale obliehali aj západ, východ, čiže bolo tam toho dosť. Ďalej, Turkov bolo veľmi veľa. Poznáte takého najznámejšieho tureckého sultána? Sulejman. Áno. Super. Ja. Vidíte, tak aj z toho ich môžete poznať. Áno, najznámejší bol vlastne tento Sulejman a vlastne vďaka nemu Sulejman zomiera a vlastne vďaka nemu sa aj oslobodzujeme spod tej tureckej nadvlády, lebo ten Sulejman znamenal pre týchto Turkov veľmi veľa. A jeho úmrtím vlastne sa turecké vojska vrátili naspäť, čiže sme boli oslobodení spod tohto tureckej nadvlády. Tento rok 1526, táto bitka pri Moháči, konkrétne to bolo v auguste, je známa aj tým, že sa usídľujú Habsburgovci a na trón nastupujú Habsburgovci.